Takže čaute u dnešného videa, som tu dnes s Davidom, opäť. Áno, Gaming 321. Áno. A budeme natáčať zase Fortnite. Presne. Možno vidia aj Minecraft, ale to možno cez tento týždeň. Takže ja by som to neokecával a ideme na to. Ako si David užíva zatiaľ? A ja mám aj iné skiny, ale keď je to Star Wars. To máš iba jediný Star Wars skin? Áno, a ty nemáš žiadny. No, ale lepšie mať nejaký ako žiadny. Áno, ale ty máš žiadny a ja mám nejaký. Takže tak. Toto video bude mať možnosť za 10 minút. Lebo nechcem robiť dlhé videá, lebo potom to bude otrávavať ľudí. Takže... Možno to bude mať 2 party, nevieš. Á, dobre. Že 10 je 10 minút. A urobíme aj video z Minecraftu potom niekedy. Možno aj dneska. Takže tak. A David, ako sa ti páči táto season vo Fortnite? Ja mám iba dobrá, ale sa nejdeme na Dark Vadera. Ja idem, ale mohol by som mať ten match, prosím. David, tak kam ideš? Chceš ísť? Ale to není Darth Vader. Aha. Tak ideme na to. Ale tam idú tam idú najlepší hráči, iba vieš, že tam. No tak toto video bude mať 5 minút asi. Práve to, ja tam chcem ísť do toho, tak ja si trvať video. A One the House urobíme. Nerob, tu není tá loď. More. Poď toto. Oh no, už niekto učapol tú loď, takže sme get situácii. Oh no, kamo, tu je borec. Jej, ja som to nezobral. No už zobrali aj medailu. GG, kamo. GG, čo som ti vravel. David, ty si dobrý, ty si tam zdrhneš. David, ty si jaký poseromore? Dajte mu dislajky na videa, je to poseromore. Vole, však si mi ani nepomohol, more, ty si zdrhneš proste. Teraz mi musíš kúpiť... Kúpiš mi kartičku za trest. Za tebou! More, to je logik. Chod do Rebu 2.0 a kúpiš mi kartičku za trest. Ja nemám bol. Tak musíš mať. Musíš ho mať. Mám 210. Akých 210? Takže idem k tebe. No, sa som
Čo? Ty si zdrhol, musíš, more. Ty si posero. Ty si zdrhol. Ja idem práve za tebou. Vieš o tom, že tam je borec s medailonom, ale okej. Tam campy. Neviem. A teraz, keby ti dá taký snipe, tak ma porazí. Však chod na ten launchpad, kamo. Kamo, David, ty vyzeráš, ako by si začiatočník. Na launchpad. David, si ty normálny. No. Ma porazilo, more. Prečo máš Emma Frost veci? Alex, oni ťa chcú zabiť, lebo ty si ich zradil. No teraz by som asi zdrhal, by som ti povedala, ale tak je to na tebe. No ja sa nebojím. A? No tak ak sa nebojíš, tak choď ma rebootnúť. No David, ak sa nebojíš, tak ma choď rebootnúť. David sa bojí. Idem za tebou. Ale chod tuto bližšie. Ty si logika. Zas tu si nemusel ísť, ale okej. Nemajú ťa v láske, ty babi. David, teraz ja zdrhnem a nechám ťa zomreť. Za to, čo si urobil. Ty ma nechám zomrieť? Nie. Určite nie. David, tak ja by som povedal, že maj sa. Bye bye. Vieš, že to je, že mňa ani v tej zóne neubralo ani habko. Vieš o to? Yes, level up, broski. Aha, bro? Sakra. Au, broski tu je. Bacha. Oh shit, on mal jakú peknú. Bacha, lebo ide. Ale pomoc! Zachraň ma. Ale môžeš. David! Poď za tento strom a zachraň ma, more. Revive! Tak poď za tento strom. G, tak to bude mať menej. David! G, David, tak dáme ešte jednu hru. David, ty si nubák. Kebyže nezdrhneš... Ty tam ideš, jak si myslíš, že mi dáš. Na čo tam ideš? Ja som zabil jedného, ale ja som jedného zabil. Som išiel na ten blbý storm. Len kvôli tebe. To je vtipné. David, skáčeme na Darda Vadera a za trest, že si ma tam nehal zhniť hentam, tak mám meč. A ty máš Chudák David. Ale David, potom ti získame nejaký meč cez hru. Takže David, Ja to vôbec neviem ani hrať. však ty si nubák v Star Wars. Ty si Star Wars noob. ASMR.
David, urob ASMR. Dobre ASMR, bro. Založím kanál z ASMR. Kamo, ale poradné byty dávajú v tom autobuse, bro. Je to trochu seká, takže mám defaultku. Glajdy, čo robíš, David? Otvor... David! Dobre. Však ale chápeš, prečo si otvoril neskoro glider? Jaj, to je nolej. Daj ho preč, pane. Random typ. Dobre, David, tak ja budem... Nemám čas. David, GG, David. David, ty si nejak ďaleko pristal, more. David, pozri, ja tam presne pristanem. David, GG, David. Ty za mňa budeš moc. Ty si trochu nižšie. Ne, ty si mohol dať zipline a mohol by si tam rýchlejšie byť než ja. Ty si logik. David, ty cheatuješ? David, ty si cheater, bro. Kamo, prečo sú tu random borci? Jak by o mne? Oh shit! Petardy! Kamu sa to mi rozbil už. Viete? Ty ma zaúkoliť zabiť, more. Yes! David, neboj, zoženeme ti vec. Neboj. Aby si nebol chudobný. Mne to sekalo! Ty vole, David! David, GG. No tak to by bolo pre toto video všetko, tak čaute a natočíme Minecraft. Ideme natáčať Minecraft asi. Tak čaute.